Ďalej. Program 10, podprogram 1, podpora kultúrnych podujatí celoverského charakteru, 640, bežné transfery, krátenie o 5000 eur. Ešte to povedzte polopatisticky, čo tam je písané. Pre občanov mesta, aby vedeli, čo robíte. Nech sa páči. Program 10, podprogram 1, podpora kultúrnych podujatí celoverského charakteru. Podpora kultúrnych podujatí celoverského charakteru krátiť zo sumy 135 na 130 000. O 5000 eur. Dobre. Výborne. Pán Mišina, môžete prečítať? Presun finančných prostriedkov z programu 10, podprogram podpora kultúrnych podujatí celoverského charakteru, presunúť sumu 5000 eur do programu 8, podprogram 2, základné školy, energetické zhodnotenie mestských budov. Dobre, dávam hlasovať. Kto je za? Hlasujeme. Opäť Milan Oršula, Miroslav Gogola, Peter Miškina, Martin Skančík, Peter Bošiak, Iván Hojník, Gabriela Koliceko-Oršulová a Marian Miškina. Kto je proti? Zdržal sa hlasovania pani Borná a pán Hajnovič. Tu nehovorím tituly poslancov. Nech sa páči. Program 11, podprogram 4, správa, údržba a výstavba verejných priestranstiev, 710, parkovisko ulica Svätopluková pri materskej škole, krátenie o 4000. Zo sumy? 4000. Čiže 0. 0. Výborne. Čiže parkovisko pri materskej škôlke nebude, čo bola požiadavka ľudí, lebo pán Milan Oršula to navrhuje dať svojej mame, zástupkyni riaditeľky na základnej škole hore, pri pošte, zároveň svojmu otcovi na lodenicu, čiže svojej rodine. Toto je fungovanie tejto rodiny v meste Novák. Nech sa páči ďalej. Uvedomil si jedno, že tie okna si nezobere do sebou domov ani pani Oršulová, ani to, čo sa vybuduje v klube rýchlostnej kanoistike, tak si to nechce zobere tiež domov pán Oršula. Ale ostane to pre všetkých občanov. Pán Miština, ja mám právo na svoj názor a nazývam to pravým menom, že Milan Oršula a rodina Oršulová si prihráva peniaze z tohto mesta. Myslím, nie fyzicky, osobne, ale tam, kde pôsobia. Že si prihrávajú peniaze. Ja to nevedomím, to hovorím. To nevedomím. Tam, kde pôsobia, znovu to opakujem, tam, kde pôsobia, tam si prihrávajú peniaze. Za tým si stojím, nesiem za to plnú zodpovednosť, lebo táto podvratná činnosť voči, aby mesto nefungovalo, znefunkční mesto, to už sa nemôže na to pozerať a ľudia to budú vedieť. Nech sa